Takže, Dominika, dneska ideme čaču. Ne. Chacha sa to píše. Áno, dobre. Že tak nebude vyzerať, že zatancuješ, že chacha. A je to ťažké, že ľahké? No... Ja, čača, to není, to proste neexistuje. Že postavíme sa... Vystieme kolena a položíme boky. Áno, to, čo si celý život nerobil. V štandarte som sa cítila výborne, ale proste táto latina je pre mňa úplne čierna diera, neviem to vysvetliť ani. Ani obraz, ani zvuk. Takto tam, no, tak to ideš. No si povedal, že mám dávať tak nohy. To už len kabelečku a do obchodu. Ako, a toto je iba základný krok, áno? To ešte, no, to ešte len úplne, že začiatok. Daj takto nohu, daj takto bok, inak druhý bok a potom vlastne ešte toto mať uvoľnené a to sa tvári, že sa nič nedieje, tak to je strašne ťažké. Ramienka dole, dobre, úsmev je, lepšie. Ja to mám hrať ten úsmev, dobre? No, to máš vyhraté. 3 hrami, tak. 4 a raz. Dobre, ale nie sú tu, hej, ale... Opäť, trapeziky pracujú. Keby len trapeziky. My tanečníci spravia, že my to tlačíme stále dole, hej, aby to bolo čo najmenej, lebo keď len trošku strátu, tak už vieš, máš ten malý krk a už to nevyzerá dobre. Teraz na ľudí, teraz na mňa. Je to tvoje obľúbené, ho? Bang, že tu... To, a sem, a nie, že ma tam odrazíš na 2 kilometre. A raz, a... A 3, kop, 4. To chce všetko perfektne, ako keď vidí to na videu a že takto to chcem, no to akože to sa nedá. Nauč ma forehand, backhand, hej, podanie a za 2 týždne idem na Grand Slam.